dostal do rúk len pár vyvolených, a to vyvolených zo všetkých vlastne politických strán, do teraz vládli. A títo ľudia sú tam ešte pod nás. A my, hudobní ľudia a dôchodcovia hlavne, ktorí dostávajú dôchodky, napríklad od 150 eur, majú šancu žiť z tohoto. A títo ľudia proste to nepocitujú. Oni si myslia, že to je normálne. Že my proste vieme žiť a musíme držať ústa, nemôžeme nič hovoriť, nemôžeme sa ohradiť a musíme takto proste pokračovať. Takže tá sloboda prejavu je to asi to isté ako prejavu, len v inej forme. Pardon, ďakujem za ten názor, ale ja s vami nesúhlasím, že tá sloboda prejavu je tu jak pred revolúciou. Pred revolúciou, ak myslíte tu v roku 1989, by sme tu takto nemohli stáť. Ja sa pokúsim dať slovo túto ďalšej skupine. Je to zaujímavé, že keď s tým mikrofónom prídem, tak to všetko zmlkne a keď odídem, tak sa to znova celé rozpovedme o tom, čo sme popisovali ohľadom toho referenda, tak debatujeme o tom, že vlastne to je rozumné alebo najrozumnejšie riešenie, že na jednej strane je to fajn, že ľudia sa vyjadria, ale nejaké to obecné to musí byť, lebo vlastne keď sa nejaká, že by to prosilo to, že sa dá dokopy nejaká partia ľudí, napríklad SNS alebo neviem kto, a no, skrátka, že by dokázali vlastne pre celý štát odhlasovať niečo, čo by bolo pre všetkých, a že nejaké to obmedzené percento, ale tam musí byť skvá. Aby... Aby nevzniklo nebezpečenstvo, že niekto vymyslí a odhlasuje niečo pre všetkých, čo môže byť nebezpečené. Samozrejme, to je rozumný názor a riziko referenda, ale ja by som ešte podotkol, to nemusí byť politická strana, ktorá to zmanipuluje. To môže byť hocikto, kto má dosť peňazí na to, aby dostal dokopy, ja neviem, 30 tisíc ľudí, to není až také ťažké. Takže samozrejme, priama demokracia má svoje výhody, má svoje rizika. My tu na Slovensku nemáme švajčiarsku kartu, ktorá by to istila, bohužiaľ. Tomu, že je to rozumné, ale nejaké to obmedzenie sa musí dostať na určité aspoň 20% zariadenie. Určite, ale to sú veci, nad ktorými dúmajú ľudia, ktorí sú kompetentnejší, dovolím si povedať, ktorí sú právnici a ktorí sú slušní ľudia jedinou a ktorí toto všetko sú schopní zohľadniť. Len my musíme vytvoriť ten tlak, aby sa aj títo ľudia dokázali presadiť tam v tom prostredí cynickom, partajníckom, kde o takýchto záležitostiach nikto ani nesníva, pretože je to priamy útok na ich moc. Preto ich musíme podporiť, ľudí tohto typu. A sú medzi nimi ľudia, ktorí sú na tých kandidátkach pre mňa nie dosť vysoko a sú krížom vo všetkých politických stranách. V jednej veľkej tých ľudí nepoznám, ale poznám dosť ľudí, ktorí sú tých menších, ktorých by som skutok ruštoval. Nemôžem ich ho všetkých zakúšovať naraz. Tak poďme voliť a zakúškujme si každý toho svojho, ktorý je dobrý a ktorého veríme a ktorý sa konečne do svetku dajú dokopy, pretože oni sa tam poznajú navzájom. Oni vedia, ktorý je dávne, ktorý je úplatný, ktorý niečo robí, ktorý sa len veze. Treba vytvárať tlak a trošku by som tomu tlaku prispôsobil aj muziku, lebo toto naška rýchlo odtiaľ to bolo také jalové a veľmi ničové a chcelo by to niečo, čo by trochu vyjadrilo tú pointu toho celého. Dané, že pán Kováš, 70-ročný človek, že organizuje akciu, on do toho skočil po hlave, doslovne po hlave vybavil povolenie, aby to bol súladný do zákonu, my sa nepoznali. Tak, dali sme dohromady zhodou okolností Katona, Kozoň, Kováš, Štýňa, Ľudianáka a dávali mi dohromady program. Jak si Maroš povedal, že také jalové, že to není kapela. Áno, ale my sme za tú stredu maily posielať, SMS-ky, toľko bolo oslovených ľudí, len ja som oslovil cez sociálne siete nejakých 650 ľudí. Keď sme rozdávali plakáty, tak to bolo o tom, konečne aj v Trnave, konečne sa niečo robí. Ale my, občania Slovenskej republiky, sme aj dosť pohodlní. Čakáme, že to niekto za nás spraví.
nie, ono to je o niečom inom, že treba ísť a povedať si svoj názor, aj tú kritiku, preto tá hudba je alebo akože, ale tiež bolo treba niekoho osloviť, doviesť to, odviesť to zase naspäť. Sú také organizačné zvery, ale veci, ktoré sa riešia. V stredu bude mimoriadne zasadnutie parlamentu, pôjdeme do Bratislavy. Nie každý má na ten cestovný lístok. Áno, tu už málo ľudí, že o tom vedelo. Ale už teraz už vieme, že v stredu bude v parlamente, pred parlamentom v Bratislave stretnutie. A najvyššou pravdepodobnosťou dohodneme to zajtra vo Zvolene, kde sa stretávame takéto iniciatívy, kde sa dohodneme, v ktorých mestách sa budú tieto protestné akcie Gorilla ako robiť. To znamená, že všetko to je vo vývoji. To znamená, že kto máte kontakt, pozrite si povedzme stránku www.fmc.sk, jednoducho tnc.sk, kto chodí na počítač, tak tam si nájde informáciu, že čo sa bude diať v tomto našom regióne. Áno, a to bude dôchodky, na ktorá chce povedať svoj názor. A chcete... Ale nedá mi nepovedať aspoň pár slov. Keď sa niečo, všetci šetríme, my to cítime, a keď sa niečo na ministerstve ušetrí, prečo si to rozdajú v odmenách? Prečo to nejde do štátnej pokladny? Alebo tie príklady, keď niekto za pár mesiacov práce dostane 50 000, to je príšerné 50 000 eur odmenu. Ako pre koho? Áno, ja to len hovorím, aby ste to zdôraznili. To, čo sa ušetrí na ministerstva, nech dajú do štátnej kasy, nech sa znižuje ten náš deficit. Aspoň toľko utekám. Ďakujem. Pani... Mám drobnou poznámku, tak nech sa rozejdeme. Bylo dobré, kdyby ste dali návrh nebo námět, kdy byste viděli další pokračování. Čiže Gorilla 1, zašla v Trnavě, říkají, že Trnaváci jsou tvrdí na řeč, ale aj na myšlení, takže než se rozkývalo, ale už se rozkývali, je Gorilla 1, takže Gorilla 3, Gorilla 4 až Gorilla 50 a na konci bude pochod na Vašinko. Slovensko.